Petr, čo práve ideme? Na čo čakáme? Čakáme na autobus. I was at a loss until you found me. You gave me a home within your love. I was running blind until you showed me that life could be this good. I want all my friends to know about you, no matter what it... Ciao! Mám svoj kufor. It takes on every stop. Everything I am is for your glory. My life's forever yours. I found one love, can't control it. Hit me like a wildfire, send me emotion. Nothing else compares, losing all my cares. Now that I have found one love, wild, wild Martin, Majčo, Gajtoš, tam je, hľadaj Majča. Našiel som ho, poď sem, poď sem, poď sem, už mi neutečieš, mám ťa. Troska. Now I'm running far within your freedom. I don't even care what they would say. Living in your presence is the reason. Ja som jak ten typek, že čo? OK, let's go. OK, let's go. For your glory. Počúvaj, poviem vám, hej, príbeh. Povedz. Ráno som, alebo včera, neviem už, som strátil toto. Uh-huh. A teraz idem, že do stafu a tam to je. Chápeš? Fúha. Maje, nechápem. Keď je to pre teba dobré, tak... No máte chuti. Super. Keby ešte niekto niečo stratil, tak stačí prísť za nami a my sa možno pozrieme do stafu, kde sa to objavilo. Presne tak. Je po 11. Ste pošli spať všetci na izby. My sa počkáme na vás hodinku a nejakú dobu. My sa pripravíme medzi tým. Bude nočná hra. Dúfam, že sa budete bať. Budete strašiť? Teším sa na to. Bu. Mie si dať snack, aby sme doplnili energiu. Idem práve strihať toto video, ktoré teraz pozeráte. A dúfam, že ste sa v noci bali. A prestaň chodiť za nami! Dosi! Prestaň! Napravo, napravo! Napravo, napravo! Čo napravo? Ja, Ježiš! No prepáj, dobrému! To je za mnou! To nie som ja, toto za nami, hej, že by ste vedeli!